Vážení klienti, rád by som vám predstavil možnosť, ako môžete zefektívniť proces plánovania, výberu a objednávania vzdelávania pre svojich zamestnancov. Spoločnosť Education SRO prevádzkuje vzdelávací portál Education.sk, kde sú v jednotnej štruktúre tisíce vzdelávacích aktivít od stoviek spoločností so širokou možnosťou vyhľadávania. Databáza kurzov a konferencií z Education.sk sa exportuje priamo do personálnych informačných systémov. To znamená, že aktuálne kurzy a konferencie sú súčasťou personálneho softvéru. Práve sa vám zobrazujú najvýznamnejší dodávatelia týchto systémov, s ktorými spolupracujeme. V každom personálnom softvéri je jedinečné riešenie, ktoré navrhol a vytvoril dodávateľ daného softvéru. Tu je ukážka z programu Magma HCM od spoločnosti Autocont.sk. V menu Vzdelávanie a rozvoj je položka Education, ktorá vedie k zobrazeniu okna s tlačítkami typu vzdelávacích aktivít. Pri vybratí konkrétneho kurzu alebo konferencie sa zobrazia podrobné informácie s možnosťou objednania na jedno kliknutie. V databáze tisícov vzdelávacích aktivít máte možnosť samozrejme vyhľadávať podľa rôznych kritérií. Podobne je to riešené aj v ďalších personálnych softvéroch. Vo väčšine si môžete nastaviť tzv. Schválených dodávateľov vzdelávania a ich kurzy a konferencie sprístupniť cez webový portál zamestnancom. To znamená, že väčšina procesov potom prebieha priamo v personálnom softvéri. Šetríte tým množstvo času, najmä ak má vaša spoločnosť stovky zamestnancov a niekoľko desiatok dodávateľov vzdelávania. Jedným kliknutím máte možnosť načítať údaje o kurze alebo konferencii do evidencií vzdelávania k zamestnancovi. Základná databáza kurzov, ktorá je na Education.sk, je vo všetkých personálnych softvéroch bezplatne. Rozšírená databáza kurzov, ktorá je za poplatok, obsahuje naviac aj kurzy vzdelávacích spoločností neinzerujúcich na Education.sk. Vo všetkých softvéroch môžete importovať aj databázu vzdelávacích aktivít z Českej republiky. Pozrite si referencie významných spoločností, ktoré si ako prvé zautomatizovali proces vzdelávania vo svojom personálnom informačnom systéme. Tieto spoločnosti majú k dispozícii rozšírenú databázu vzdelávacích aktivít, ktoré sú kurzy a konferencie zhruba tisícky vzdelávacích spoločností. Ak nám zašlete zoznam vašich dodávateľov vzdelávania, tak ich oslovíme, aby zadávali a aktualizovali kurzy v systéme na Education.sk. Verím, že aj vy využijete možnosť zautomatizovať svoje vzdelávacie procesy a onedlho ich budete riadiť zo svojho personálneho informačného systému. Ďakujem za pozornosť a teším sa na spoluprácu s vami.